O ohlásených ruských investíciách na Slovensku sa dnes pre zmenu hovorilo o slovenských investíciách v Rusku. Aj keď je Slovensko malá krajina, veľkému ekonomickému tigrovi vraj má čo ponúknuť. Na úspešné podnikanie v Rusku však treba poznať zo pár trikov. Buď užitočný pre mňa a ja budem užitočný pre teba. Toto je vraj základné pravidlo, ktoré v Rusku funguje 100%. Vy nám otvoríte dvere do Európy, my vám otvoríme vstup do Ruska. Tak toto vidí biznismen Oleg, ktorý 25 rokov svojho života zasvetil rusko-slovenským obchodným vzťahom. Ako hovorí, v Rusku sú tovary z celého sveta, avšak stále je čo vylepšovať. Problémom Ruska je infraštruktúra, sú tam veľmi zlé cesty, zdravotníctvo. Je tam veľmi nízka úroveň medicíny. To, že Rusko je zaujímavou krajinou pre biznis, potvrdzujú aj analytici. Je to relatívne rýchlo rastúca krajina, má nízky verejný dlh. Ruská vláda deklarovala väčší záujem o vedu a výskum. Rusi sú atraktívni aj z hľadiska relatívne priaznivého daňového systému. Dá sa konkurovať buď inováciami a kvalitou, prípadne odvahou investovať v odľahlejších regiónoch. Na čo sa však v Rusku treba pripraviť, je obrovská byrokracia. Podpísať vraj treba dokonca aj protokol z pracovného obeda. Pozor, všetko v ruskom jazyku. Rusi uprednostňujú tie krajiny a ľudí, ktorí rozumejú ruštine. Iba 40-roční Slováci dnes rozumejú tomuto jazyku. Zásada je mať to na papieri. Slavka Jankovičová, televízia Joj.